Nechceš nikoho teraz? Cynthia povedala, že sme kamaráti. Že sme v kamarátskej, že dala ma do kamarátskej zóny. Moje prirodzené prostredie. Máš Oskara v takej kamarátskej zóne, v akej máš Adama? Okay. Cením som tam! Vítaj. Dobre, a takže nechceš nikoho teraz? Neviem, akože môže sa mi to stať, ale bola som napríklad, že pred týždňom som bola taká, že nechcem ani nikoho vidieť ani náhodou. Ale teraz som taká, že čo? Nemôžem byť takáto nejaká, že prísna alebo čo na seba. Čo sa v tvojom živote zmení? Poslám k tomuto. Čo sa v tvojom živote zmení, keď už teda si slobodná? Čo je tá zmena najväčšia podľa teba? No, že môžem robiť hocičo. Že predtým si nemohla? Tak to je súčasť toho, že si s niekým veľmi známym, podľa mňa. Že nemôžeš fakt robiť úplne, že všetko, čo si zmyslíš. A teraz môžem. OK, späť k Lavelandu. Inak toto striedanie témy vôbec nešmakuje. Tak vieš, napadne ťa niekedy. Áno, ale chápem, ale je to také, že ideme... Tak si spravil vlastnú show a tam sa môžeš pýtať, ak chceš. On to skúsil. Nie, Ty máš mobil. Bože, kámo. Už sa mrazí, keď na telefón. lebo proste sa vyhypujem a potom idem dole. Mám už 2. Nie je to jedno.